Tak, maličky nám teraz predvedú nejaký krásny program a potom zase vy im skážete. No, prvú pesničku vám zaspievame takú, ktorá sa vám možno nebude zdať vianočná, ale veru, spieva sa tam o kapustičke a možno veľa rodín, mamičiek alebo babiček u vás varí kapustnicu. Tak zajačik veľmi ľubí kapustičky súrovú však, ale my ľúbime takú už uvarenú. Takže my o tej kapustičke vám teraz zaspievame. Vyskladaj kapustičku,